Pripomeňme si poznatok o mäkkom elektrickom zdroji. Elektromotorické napätie po zapojení do obvodu so žiarovkou výrazne poklesne, úbytok napätia je naozaj dosť veľký. Vtedy takýto zdroj nazývame mäkký zdroj a je to napríklad plocha 4,5 V baterka. Teraz použijeme ako jednosmerný elektrický zdroj ovšem iný zdroj. Nebude to už baterka, ale bude to naozaj oficiálny zdroj, ktorý je napájaný zo spotrebiteľskej siete. Aby sme mohli porovnať prvý experiment s týmto druhým, tak nastavíme rovnaké napätie, zhruba 4,7 V na začiatok. U tohto zdroja máme hodnotu napätia aj indikovanú priamo na zdroji. No ale pre istotu máme pripojený aj voltmeter. Ak ho zapojíme, tak je vidieť, že takisto ukáže hodnotu zhruba 4,7–4,8 V. No a teda poďme tento zdroj zapojiť do obvodu so žiarovkou. Pozrieme sa, zapneme obvod, žiarovka svieti a hodnota, ktorú ukazuje voltmeter na zdroji, aj kontrolný voltmeter pripojený k zdroju, sa nezmenila. Takmer žiaden úbytok napätia nenastal, alebo teda ak aj nastal, tak našimi prístrojmi nie je merateľný. Po vypnutí obvodu sa hodnota elektromotorického napätia zdroja opäť nemení. Tento zdroj sa výrazne líši od plochej baterky, pretože udržiava si svoju hodnotu elektromotorického napätia aj vtedy, keď je z neho dodávaná elektrická energia do žiarovky alebo do obvodu. Takýto zdroj, ktorý má veľmi mály alebo takmer nemerateľný úbytok napätia, sa nazýva tvrdý elektrický zdroj.